Už jo. Děti, už jsme tu? Ako to tam asi bude vyzerať? Wow. Ludmila Pajdušáková, prvá ženská astronomka a aj riaditeľka Astronomického ústavu SAV. Známa je ako jedna z prvých objaviteľiek komét. Ako taká kométa asi vyzerá? Dievčatko, odchádzame. Už idem. O, ty si tu predtým nebola? Asi nevadí, keď si ťa zoberiem. Kde si bola? Celú exkurziu som ťa nevedela nájsť. Celú exkurziu? Ahoj, mami. Ahoj, hviezdička. No ako bolo na exkurzii? Úžasne, maminka. No všetko ti porozprávam zajtra. No môžem si ísť už teraz lahnúť. Samozrejme. Dobrú noc. Dobrú noc. Kde to som? Kto to tam je? Ahoj, čo sa stalo? Prečo tak plačeš? Moje milované kométy. Každá z nich je jedinečná. Práve vďaka ním hviezdáreň funguje ako má. Bez nich je všetko stratené. A ako si ich našla po prvý raz? Poď, ukážem ti. Vďaka tomuto refraktoru. Ale moje oči mi už neslúžia tak ako kedysi. Tak ho vyskúšajme. Aha, tam je jedna. A tam je druhá. Tamto je tretia. A ďalšia. No a to bude posledná. Všetko je zase na svojom mieste a teraz sa môžeš vrátiť domov.
Ďakujem ti, hviezdička.